keď je nad mestom zvonia. Srine sa táči gardel, krúži a hľadá. Pútnici biahnú za srdcom zvonou k hore, kde ako biela skala chrám sa opiera krížom u nebesia. A cesta je podobenstvom viery. Kardel je zosadenia a načiera z chladu prameňa. Pije zúrčanie vody, spieva močanie zeme. Potom letí vo bohe, hľadajúc nevyslovené modlitby. Aj to je podobenstvom viery. Zvoli smolknú, pútnici pokľaknú. Vzúčanie včiel v korunách spriezračnie. Tekuté medové slnko dáva príchuť slovám. Vôňa lipového čaju pripomenie podvečerné tiene, keď sú ľudia spolu. Podobenstvo viery je chlieb na stole. Všetko je také prosté a jednoznačné, ako dážď a potoky stekajúce do údolia, ako požehnanie a úsmev, ako kríž a Vánok a mlčanie, ako podobenstva viery nielen dnes, aj zajtra, aj pozajtra, aj navždy, pre všetkých, čo jej chcú rozumieť. Modlitba ako spev stúpa k nebesiam. Drahí bratia a sestry, mariánski pútnici, diváci televízie Lux. Slávnostnej pontifikálnej odpustovej svätej omši s obnovou manželských sľubov predsedá a homíliou nás osloví jeho excelencia Monsignor Bernard Bober, košický arcibiskup a metropolita. Pod vedením Janky Višňovskej účinkujú Veľký zbor spišskej diecézy spevákov z Levoče, Spišskej Novej Vsi a Popradu, orchester hudobníkov základných umeleckých škôl z Levoče i Spišskej Novej Vsi a Levočská tichová hudba. Na orgáne hrá a responzóriový žalm spieva Miroslav Kopnický.
Jeho excelenciu Monsignora Tomáša Galisa, žilinského diecézneho biskupa. Jeho excelenciu Monsignora Stanislava Stolárika, rožňavského diecézneho biskupa. Jeho excelenciu Monsignora Františka Rábeka, ordinára ozbrojených síl a zborov Slovenskej republiky. Jeho excelenciu Monsignora Jána Kuboša, administrátora Spišskej diecézy. Jeho excelenciu Monsignora Andreja Imricha, emeritného spišského biskupa. Vítam tiež Monsignora Andreja Jevčuka, šarže d'affaires apoštolskej nunciatúry Slovenskej republike. Vítam generálnych vikárov, biskupských vikárov, prelátov, monsignorov, kňazov, rehoľníkov a rehoľníce zo Slovenska a zahraničia. Ďalej vítam ministra financií vlády Slovenskej republiky pána Igora Matoviča s manželkou. Pána predsedu Prešovského samosprávneho kraja pána Milana Majerského s manželkou. Pána predsedu Košického samosprávneho kraja pána Rastislava Trnku. Poslancov Národnej rady Slovenskej republiky a Európskeho parlamentu. Srdečne vítam primátora mesta Levoča pána Miroslava Vilkovského so sprievodom. Vítam predstaviteľov výkonu štátnej správy a samosprávy. Vítam vás všetkých, milí pútnici, ktorí ste sa zišli dnes na Mariánskej hore, aby sme spoločne slávili odpustovú slávnosť pri príležitosti Sviatku navštívenia Panny Márie tu na Levočskej hore, ale rovnako tak aj pri príležitosti z tého výročia konsekrácie tunajšej baziliky Monsignorom Božím sluhom Jánom Vojtašákom. Osobitne a srdečne vítam všetky rodiny a manželov putujúcich k Panne Márii, ktorí si dnes počas slávnostnej svätej omše obnovia svoje manželské sľuby. Vítajte. Ďakujeme pánu dekanu za predstavenie, za privítanie. Srdečne vás sem aj ja pozdraviť z tejto hory, tu z miesta hlavného celebranta. Ďakujem za pozvanie aj pánu biskupovi Jánovi. A dnes, pretože vrcholí na tejto hore odpustová slávnosť a pretože je storočnica konsekrácie tejto baziliky, pozývam vás na slávne tejto Eucharistie a vložme do nej celé svoje srdce. Boh nás pozná po mene, ale Matka Božia, pretože je našou spoločnou duchovnou matkou, Levočská Matka Božia, istotne každého z vás je vás pozvala, pozvala vás vašim menom. Ceňme si to práve to pozvanie i privítanie na tejto hore. Urobme radosť jeden druhému, nadovšetko nášmu Bohu. Z tohoto miesta a ja chcem pozdraviť všetkých vás, televíznych divákov, tu na Slovensku i zahraničí. A teraz v tejto chvíle ticha si budeme dobrý úmysel v dobrom pokračovať. Zísť tejto hory a žiť na rovinách nášho života ako ľudia svetova. Prinášajme viac spokoja, porozumenia, nadovšetko lásku v rodinách i v národe. Zmiluj sa nad nami, Bože.
ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Svetého po všetky veky vekov.
Amen. Čítanie z knihy proroka Sofoniáša. Jasaj, dcera Sionská, plesaj Izrael. Raduj sa a vesel z plného srdca, dcera Jeruzalemská. Pán zrušil tvoj rozsudok, odvrátil tvojich nepriateľov. Kráľ Izraela, Pán je s tebou. Neboj sa nejakého zla. V onen deň povedia Jeruzalému, neboj sa, Sion, nech ti ruky nechabnú. Pán, tvoj Boh je s tebou, on je mocný, on ťa zachráni. Teší sa a plesá nad tebou, obnovuje v tebe svoju lásku, plesá nad tebou a jasá ako v deň zhromaždenia. Odstránim z teba nešťastie, a už sa nebudeš zaň hanbiť. Počuli sme Božie slovo. Plesajme a jasajme, lebo uprostred nás je svätý. V horlivosti neochabujte,
buďte vrúcného ducha, slúžte Pánovi. V nádeji sa radujte, v súžení buďte trpezliví, v modlitbe vytrvalí. Majte účasť na potrebách svätých, buďte pohostinní. Žehnajte tých, čo vás prenasledujú. Žehnajte a nepreklínajte. Radujte sa s radujúcimi, plačte s plačúcimi. Navzájom rovnako zmýšľajte. A nezmýšľajte vysoko, ale prikláňajte sa k nízkym. Počuli sme Božie slovo.
mocnárov zasadil strónom a povýšil ponížených, hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätal na svoje milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Mária zostala pri nej asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. Počuli sme slovo Pánovo. Že majú v rukách osudy ľudí,
a niekedy sa s nimi aj pohrávajú, lebo podľa slov Matky Božej v jej chválospeve títo budú zosadení zo svojich trónov. My si chceme zachovať pokor a živý vzťah s Bohom. Preto sa aj teraz totálnou odovzdanosťou obraciame k nebeskej Matke Pane Márii, zvlášť tu na tejto hore v Levoči, a prosíme ju, aby sme pri všetkých starostiach o materiálne zabezpečenie nestratili vieru v Boha. Prosíme ju, aby sme nestratili odvahu riskovať svoje pohodlie kvôli tomu, aby sme si zachovali charakter, svedomie, hodnoty a predovšetkým rodinu, lásku, ktorá sa nedá ničím zaplatiť. Boh každého z nás povoláva na cestu k svetosti. Nehovorím, že my zasvetení to máme jednoduchšie, keď v latinskej cirkvi nežijeme v rodine. Aj celibát našich kňazov sa počas pandémie ukázal ako nesmierna výhoda bez zábran rodinných povinností vystaviť sa hoci aj ohrozeniu života v službe svojim veriacim kdekoľvek a kedykoľvek. Všetko má teda svoje náročnosti, svoj význam. No obzvlášť povolanie k životu v rodine, povolanie byť otcom a mamou, povolanie vychovávať deti, je každodennou výzvou obetovať svoj život. Aj rodinný život je teda účinnou formou a cestou k posvedcovaniu a svetosti. Svetosť nie je len pre zasvetených, ale predovšetkým pre rodičov i deti. Ide o to, aby sme nestratili zo života Ježiša. Lebo hoci budeme žiť skromnejšie či chudobnejšie, môžeme vždy zostať bohatí na lásku. A preto ani spomínané zdražovanie, to nie je dôvod na to, aby sme boli chudobní na deti. Deti neoberajú o slobodu. Ani ženu, ani muža nie sú hrozbou pre rodičov, ale prinášajú šancu vyzrieť, darovať svoj život v obetavosti a rozdeliť ho v láske. Takejto motivácii veľmi napomáha kresťanská viera Ježiš Kristus, ktorý nás chce ťahať hore, odlepiť sa od seba a žiť pre svoju rodinu. Naozaj by sme v živote vydržali, či už v manželstve, alebo v zasvetenom živote, musíme žiť s pohľadom upretým k nebu. Bez modlitby sa to nedá. Lebo napriek najvznešenejším ľudským snám si nevystačí. Máme svoje limity, ktoré nás tlačia k zemi a sú príčinou pohoršení i kríz. No manželstvo napojené na silu Božej lásky sa môže oprieť a čerpať silu z mocnej, trvalej, vernej Božej lásky, schopnej odpustiť každé zlyhanie. Nebojme sa urobiť ten pomyselný krok naviac, ako hovorí a odkazuje svätý otec František rodinám pri otvorení 10. svetového stretnutia rodín v Ríme. Nebojme sa urobiť krok k objatiu i prijatiu našej rodinnej situácie aj nášho rodinného kríža. Lebo kríže napríklad v podobe choroby sú súčasťou každej rodiny. Preto nám svätý Pavol apoštol odporúča: súžení buďte trpezliví, v modlitbe vytrvali. Choroba a skúška zmenia priority a veľakrát prinesú pokoru i pokoj do vzťahu. Aj choroba sa môže stať prostriedkom na posvedzovanie. Koľky vaši známi a priatelia vyslúžili svojmu manželovi či manželke všetko potrebné až do posledného dňa, až do smrti. Sú to zásne a hrdinské príklady obetavej lásky a starostlivosti. Ďakujeme za to, že takto svedčí jeden pri druhom o svojej láske. Ďalší prepotrebný krok nadiac na manželskej ceste k svetosti je potrebné urobiť smerom k odpúšťaniu. Nikdy nebude dosť odpúšťania v manželstve, lebo v každom manželstve sú krízy. A krízu treba najprv odkryť, pomenovať a až tak nastúpiť cestu na jej vyriešenie.
Možno mi dáte za pravdu, že krízu domáctvostva často prináša nedostatok úprimnosti, nevera, peniaze, moc i kariéra, nevraživosť a zatvrdnuté srdce. Pozerať sa na rozpad rodiny je vždy bolestné. Je to tragédia. Zvyšnú úsmery, rodiny z oboch strán sa prestanú stretávať a deti sú dezorientované. Cítiť hlbokú bezradnosť. No Ježiš dokáže presvetliť aj tieto temné chvíle a uzdraviť zranenia, lebo aj uprostred búrky Boh vidí, čo je v srdci človeka. Priznať si chybu, poprosiť o odpustenie, aj pripravenosť odpustiť, to sú Božie impulzy, ktoré presahujú naše ľudské sily. A my veľmi dobre vieme, že je to možné. Cesta uzdravenia vzťahu, manželstva a rodiny začína v spovednici. A potom, ak je to potrebné, aj v konzultácii s odborníkmi, nejakej manželskej poradni. Ak nevieme nájsť riešenie, dajme si poradiť. Urobme všetko pre záchranu manželstva. Odpustenie lieči každú ranu. Takto aj deti na svojich rodičov vidia pokoru a silu, ktorú k odpusteniu dáva iba Boh. Takto sa od rodičov môžu deti naučiť ako povstať z každého Pána Boh. Lebo ak raz v živote tiež urobia chybu, budú pamätať na to, že Pán nás zdvíha a učí odpúšťať aj iným. V jednej rodine pred rokmi prišlo k ťažkej zvade. Manželia sa medzi sebou pustili do veľkej výmeny názorov, prudkej hádke, trieskali dverami a stoličkami a deti pritom mimo mlčali. Ale najstaršia dcera dostala nápad. Nedodane sa vytratila z blízkej telefónnej búdky, ktorý to ešte tak fungovalo, vytočila číslo svojich rodičov. Telefón zazvonil a vzal ho otec. Dievča zmenilo hlas a vraví. Dobrý deň, tu je redakcia časopisu Nová rodina. Robíme prieskum pre náš časopis na túto otázku. Milujete svoju manželku? Odpovedajte, prosím. Otec celkom zarazený váhal, odpovedal, no pravda, že prirodzene aj manželka vás. Otec volá manželke. Olga, poď sem. Olga berie telefón a počúva. Prepášte, robíme prieskum po rodinách v našom meste. Milujete svojho manžela? A ona spoznala hlas svojej dcerky a dojata obchoda. Pravda, že milujem. Ďakujem. Pozvala sa malá redaktorka a skončila. Otec si uvedomil, čo sa deje, vzdychol si a povedal. A tu mám chuť na kávu. Prosím ťa, Olinka, stáv mi kávu. A nastalo medzi nimi utíšenie. Drahí bratia a sestry, tak málo stačí, aby sa aj husté chvíle zajedili odpustením. Väčšou pokorou a prajnosťou, jednoducho manželskou láskou. Máte ju. Udržujte ju. Vráťme sa prvým chvíľam. Prvej horlivosti jeden za druhého. Je to veľmi dôležité. Odpúšťanie nás učí empatia, to nie len voči našej rodine, ale aj voči iným rodinám, a hlavne voči tým, ktorí potrebujú pomoc. A toto je ďalšie potrebné svedectvo zo strany našich rodín. Učme sa tejto schopnosti prijatia, aby sme neboli uzavretou a sebeckou bunkou, ktorá nepotrebuje ani chodiť do spoločenstva, ani do kostola a s nikým nechce mať nič. Toto to je najhoršie. Ale prejaviť ľudskosť, pohostinu a štedrosť je veľká škola do života pre vaše deti, tak ako
ako ste to aj mnohí z vás urobili počas stále trvajúceho vojnového konfliktu na Ukrajine, keď ste do svojich rodín a do svojich domovov prijali ľudí utekajúcich pred vojnou. Za to vám vyslovujeme úprimné poďakovanie. Vždy si nájdeme miesto pre iných, aj pre svojich starých rodičov. Nebojme sa byť viac generačný. Toto je škola, ktorá sa vyučuje v rodine. Takéto rodiny liečia svet, lebo prekonávajú každé rozdelenie či nenávisť i priepasti medzi kultúrami či náboženstvami. Milé naše rodiny, o chvíľku obnovíte svoje manželské sľuby. Zostaňte blízko pri Bohu, pri Ježišovi, aby vám dával stále novú silu a k sebodarovaniu i odpusteniu, aby ste zostali verní Bohu i navzájem sebe. Nezabúdajte na nedeľu a sviatočný deň, ktorý treba stráviť na slávení Eucharistie v kostole, nie pred obrazovkou, iba pred obrazovkou, lebo zo samotnej omše, Božieho slova a hlavne zo svätého prijímania môžeme načerpať silu obetovať sa pre rodinu tak, ako sa za nás obetoval Ježiš. Noste svoje deti do kostola, nenechávajte ich doma. Ukazujte im svoju zdravú a sympatickú odkázanosť na Boha. Zmysel i krásu života s ním. Nevychovávajte ich iba pre tento svet. Myslíte už teraz i na ich väčšnosť. Za tu prítomných biskupových kňazov vám môžem slúbiť, že vás dnes i každý deň budeme odovzdávať a zasvedcovať Božej Matke Panne Márii, aby vás vždy priviedla bližšie Ježišovi. Modlíme sa za vás a vyprosujeme vám veľa Božej pomoci do každého dňa, aby ste zostali spolu, až dokým vás smrť nerozdelí. Vydávajte dobré svedectvo o svojej viere a buďte liekom pre tento svet. Toto je recept, ktorý vám dnes dávame z tejto hory. Iste je podpísaný najlepším lekárom a najlepšou mamou. Amen. Svoj manželský súhlas a opakujte teraz sa za mnou. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista obnovujeme svoj manželský súhlas a prosíme Pána, aby sme žili stále v Jeho milosti a láske. Tak nám Pán Boh pomáha. Stojíte na nebo i zem.
nech majú v láske svojich mužov a nech si ich ctia, ako si cirkev ctí Krista. Požehnávaj obetavé matky, ktoré sa s láskou starajú o svoje deti, aby ťa tak, ako Panna Mária, veľbili za veľké veci, ktoré konáš v ich životoch. Prosíme ťa, Pani Márie, ťa prosíme za našich štátnych predstaviteľov a zákonodarcov. Nech prijímajú také ustanovenia a právne normy, ktoré budú chrániť počatý život, inštitúciu manželstva a rodiny a tak budú vytvárať podmienky na dôstojnú a mravnú výchovu detí a mládeže. Prosíme ťa, Otče, na príhovor Panny Márie ťa prosíme za seniorov a starých rodičov. Udel im potrebné zdravie a silu prijať starobu ako dar. Nech sú milovaní vlastnými deťmi a vnúčatami a nech sú prijímaní ako pokladnica múdrosti a vzor svätého života. Prosíme ťa, Otče, na príhovor Panny Márie ťa prosíme za blahorečenie Božieho sluhu biskupa Jana Vojtašáka, nech jeho príklad starostlivosti o dobro a svetosť rodín podnieti a inšpiruje pastierov cirkvi k pravej pastoračnej láske. Prosíme ťa, zachovaj vo svojej milosti všetkých nás, vypočuj naše prosby a na mocný príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, veď naše kroky po ceste svetosti, o to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Thank you.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, nech ti je milá táto naša obeta, ako ti bola milá služba lásky, Najsvetejšej Matky Tvojho jedinorodeného Syna, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom Tvojim. Hore sa hrsia. Thank you.
vyznajme tajomstvo viery. Pane, keď jeme tento chlieb a pijeme z tohto kalicha, zvestujeme tvoju smrť, kým neprídeš sláve. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna i Jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame Jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svetý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s predblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Martinom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo prijať k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať svojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ti, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Aby utvorili spoločenstvo života a lásky.
a vzdávame Ti vďaky, že si rodinné spoločenstvo svojich služobníkov milostivo poženal, aby bolo obrazom spojenia Krista s cirkvou. Dobrotivo dnes na nich zhliadni, ako si ich spoločenstvo zachovával uprostred radosti a námach. Neprestane v nich obnovuj manželskú zmluvu. Zveľadili ich lásku, upevňuj puto pokoja, aby sa mohli vždy tešiť svojho požehnania skrze Krista nášho Pána. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti podaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
osobitným spôsobom vám, bratia v biskupskej službe, kňazi, ktorí ste konali službu zmierenia, to je tá skrytá služba, ktorej ovocie ale by sa malo ukázať v našich životoch. Ďakujem všetkým vám, ktorí ste prišli na toto slávenie a dali ste touto svojou púťou aj pridanú hodnotu tejto modlitbe. Ďakujem každému z vás, drahí pútnici. Ako povedal arcibiskup Bernard, všetci sme tu pozvaní po mene. Panna Mária, návštevou Alžbety Ježiša sprítomnila, priniesla obetu a vyjadrila tú lásku, ktorou bola naplnená. Želám všetkým nám, aby sme posilnení Kristovou milosťou sprítomňovali tú jeho lásku podobne ako Panna Mária. Ďakujem pánu dekanovi za zabezpečenie tejto púte a cez neho všetkým vám, ktorí ste akýmkoľvek spôsobom prispeli k dôstojnému sláveniu tohto krásneho odpustu. Skôr než vy, milí manželia, teraz dostanete poverenie a misijné poslanie, chcem ešte odovzdať slovo monsignorovi Andriovi Ješčukovi, chargé d'affaires Slovenskej republiky, ktorý teda pracuje na apoštolskej nunciatúre. A ako mnohí z vás ste zachytili, včera svätý otec napoludnie vymenoval nového apoštolského nuncia pre Slovensko, ktorý nám odovzdáva svoj pozdrav. Odovzdávam teda ja slovo chargé d'affaires Andriovi Ješčukovi. Drahé excelencie, otec arcibiskup, otcovi biskupi, drahí kňazi, zasvetení, drahý celý Boží duch, zidený na Marianskej hore v Levoči, pri bazilike minor, zasvetenej tajomstvu návštevy Panny Márie. Pri tejto krásnej príležitosti, keď vrcholí vaša púť, som vás chcel pozdraviť a ústiť vás o mojej duchovnej blízkosti a zjednotení v modlitbe. S veľkou radosťou v duchu služby a pokory som prijal moje vymenovanie za apoštolského nuncia na Slovensku. V tak vznešenej krajine som veľmi vďačný svätému otcovi za tento dar, ktorý mi dáva. Považujem za privilegium to, že môžem slúžiť vašej cirkvi a narodu. Od včera vás nosím vo svojom srdci. Váš nuncius, monsignor Nikola Girasoli. Teraz pred záverečným požehnaním ešte bude nasledovať misijné vyslanie manželov. Drahé rodiny, prosím vás, aby ste pokračovali vo svojej ceste počúvaním Otca, ktorý vás volá. Staňte sa misionármi na cestách sveta. Nekráčajte sami. Vy, mladé rodiny, nechajte sa viesť tými, ktorí poznajú cestu. Vy, ktorí ste vpredu, buďte spoločníkmi na ceste pre ostatných. Vy, ktorí ste stratili cestu kvôli ťažkostiam,
Nenechajte sa premôcť smútkom. Dôverujte láske, ktorú do vás vložil Boh a každý deň proste ducha, aby ju oživil. Ohlasujte s radosťou krásu toho, že ste rodina. Oznamujte deťom a mladým ľuďom milosť kresťanského manželstva. Darujte nádej tým, ktorí ju nemajú. Správajte sa tak, ako by všetko záviselo od vás, ale vedzte, že všetko treba zveriť Bohu. Buďte tými, ktorí šijú tkanivo spoločnosti a synodálnej cirkvi, vytvárajú vzťahy, rozmnožujú lásku a život. Buďte znamením živého Krista. Nebojte sa toho, čo vás Pán žiada. Nebojte sa byť voči nemu veľkodušnými. Otvorte sa Kristovi, počúvajte ho v tichu modlitby. Sprevádzajte tých, ktorí sú najkrehkejší. Ujmite sa tých, ktorí sú sami utečencov i opustených. Buďte sejbou bratskejšieho sveta. Buďte rodinami s veľkým srdcom. Buďte príbetivou tvárou cirkvi. A prosíme, modlite sa, vždy sa modlite. Nech vám Mária, naša matka, príde na pomoc, keď sa minie víno, nech je vašou spoločničkou v čase ticha a v čase skúšky. Nech vám pomáha kráčať spolu s jej zmrtvých starým synom. K tomu nech vám Pán dá svoje požehnanie, ktoré vám teraz udelím. A na záver chcem vám všetkým poďakovať za vašu obetu aj ja. Chcem poďakovať obidvom našim médiám, tak katolíckej televízii Lux, ako aj rozhlasu Lumen a vám všetkým poslucháčom i divákom. Tu na Slovensku i v zahraničí. Vždy z tejto hory sme vysielali taký dobrý signál, pekný signál pomocou telegramu Svätému Otcovi. Takže ten pozdrav bude na záver piesni v 7. kruhu Ríma, ale chcem pozdraviť z tohoto miesta aj nášho slovenského kardinála, otca kardinála Josefa Tomka, ktorý mal úraz, ktorý je v nemocnici, ale je stabilizovaný jeho stav. A tak mu vyprosujeme i na záver Božiu ochranu a uzdravenie. Pod tvoju ochranu sa odtiekáme Sveta Božia Rodiča, milá Brasa i zájom našich prosiek, pomôž nám muzikým a z každého Pán s vami i s duchom tvojím. Boh, ktorý sa narodil z preblahoslavenej Panny Márie a tak chcel vo svojej veľkej láske vykúpiť ľudstvo, nech vás obdarí svojím požehnaním. Amen. Nech vás vždy a všade ochraňuje Panna Mária, skrze ktorú sme dostali ku povodcu života Ježíša Krista. Amen. Všetkým vám, ktorí ste sa zišli osláviť sviatok navštívenia Panny Márie, nech dobrotivý Boh udeli pravú duchovnú radosť a bohatú odmenu v nebi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Choďte a hlasujte Pánu.